Od podlahy až po strop. To je vizitka upratovacej firmy La Casa z Martina. Už od roku 2007 pomáha firmám, správcom, rodinám aj developerom budovať priestory, na ktoré sa môžu 100% spoľahnúť. Spoločnosť realizuje upratovanie stavieb, administratívnych budov, domov aj spoločných priestorov bytových domov. Jej cieľom nie je len povrchný vizuálny efekt, ale absolútna dôslednosť v každom detaile. Klientom prináša riešenia bez zbytočných starostí, aby si mohli užívať čistotu a pokoj. Firma si zakladá na ľuďoch, ktorí svoju prácu robia poctivo a s rešpektom. Aj preto funguje ako registrovaný sociálny podnik a dáva príležitosť tým, ktorí chcú pracovať kvalitne. Hoci je každý priestor iný, princíp tímu La Casa zostáva nemenný. Prísť, postarať sa a odozdať perfektne pripravený objekt. S profesionálnou technikou a ľudským prístupom garantuje výsledok, ktorý spĺňa tie najprísnejšie kritériá. Upratané, dôsledne, profesionálne. To je tím La Casa.